Tak, zase raz vás vítame zo Slovakia Ringu, tentokrát na akcii Môj deň s Hyundaiom. Môj deň s Hyundai? 2026? Voláme to Hyundai Day. Výborná akcia, ktorú organizuje, ak som správne pochopil, samozrejme importér Hyundaiu v spolupráci s Hyundai klubom, v spolupráci so Slovakia Ringom. Došli sme tu na Jakubovej D-mašíne. Na Hyundai. Na Hyundai. Áno, akože som tu aj ja na svojom, ale... Takže Jakubova krásavica. Čo to vlastne je? Jedna peťka, jedna štvorka? Jedna pečka, ale musím veľmi pochváliť, že je veľmi krásne umytá. Že sám by som tak nespravil, lebo som kripel, takže dneska šoferuje Mišo. Ano. A je to jedna peťka s turbom 117, 118 kW, 160 koní. A je to tu najslabšie auto, čo tu je, popravde. Keď všetko má tak 200 plus kW. Hej, je pekné, akurát sme sa o tom bavili, že v podstate v tom N-lineovom pakete tu máme na porovnanie, toto je ten novší po facelift, čak? Hej. Že v podstate jediný rozdiel, ktorý je tam nejaký, tak je zadný spoiler, vyzerá trošku inak, ale stále tam je. Bočné prahy, tu sú, tu nie sú a kolesa samozrejme. Ale inak vizuálne to v podstate ten N-line urobili tak, že no, tu nám ukážeme Jakubov tuning, keď zamažete line, tak je z toho N. A čiernu strechu si dával, iné kola samozrejme od série, lebo boli fakt hnusné. No hej, že tieto sú celkom pekné na tom. Tie čierne kolesa aj s tou čiernou strechou. Tvoja motivácia bola odstrániť všetok chrom z toho auta? Čo boli kolesa, nejaké nálepky na aute a podobne? Sa mi to viacej páči v tej čierno-červenej ako čierno-červeno-chromovej farbe. No a v podstate jediné modifikácie tak nejaké vizuálne, čierna strecha vo fólii a nie je úplne sériový výfuk, hej? Úplne sériový, keď to chceš potom posielať, tak to je úplne áno, STK rating. ak by pozeral niekto z STK, je úplne sériový. Ale čo tam je vlastne? Je tam, no okrem toho, že klapka, že iná koncovka, tak GPF-ko je vybraté? Není. Prepáč, není, áno. Aj stredový tlmič tam je presne ten originálny, čo tam bol, vôbec není zavarený. Áno, stredový tlmič aj GPF-ko tam jednoznačne sú. No čo, vypočujeme si to? Chceš? Daj. Sranda je, že človek, keď si nechá úplne pôvodný výfuk, tak ako má byť, áno, tak vlastne on to auto ani v živote nepočuje zvuk. Za 2 roky som ho počul asi 2-krát jazdiť na auto, keď si s ňou sedel ty. Až keď si ho dáš odlučniť znútra, to veľa počuje. Ozaj, áno, ešte odlúčením prešlo. Čistý plech. Neviem, či to bude počuť cez ten, čo tu je, ale úplná séria. Akurát tu mám Maťka Homolu. Podotknúť má správnu farbu auta. No a čo nás dneska čaká, takže máme tu aj jazdy na okruhu. Jakub ale má handicap, takže pôjdem ja na mojom. No a zároveň je tu možnosť absolvovať školu šmiku, alebo teda tú praktickú časť tej školy šmiku. Ja už ju mám vlastne celú aj s teóriou absolvovanú raz. To by sme takisto skúsili, to pôjdeme takisto na mojom, lebo tam naozaj s jednou rukou sa to nedá. To neuleštite tie taniere za tým volantom, nezdá sa to, ale fakt, nedá sa to. A ďalej máme testovaciu jazdu s Hyundaiom Tucson, ale na výber tých aut je tu oveľa viacej na tú testovaciu jazdu. Je tu premiéra Ioniq 6 NK. To sa takisto pôjdeme na to auto pozrieť. A chceli by sme ísť pozrieť aj ten Malakia Park s tými zvieratami, čo tu sú. Alebo teda tie mačkovité šelmy sa mi zdá. A chceme ísť pozrieť aj to Múzeum vojenskej techniky, alebo tak nejak sa to volá. Lebo v rámci tejto akcie je tam tiež vstup. A za mňa určite vynikajúce, že Hyundai organizuje nejakú takúto akciu. Ja neviem, či niečo podobné robia aj iné automobilky alebo iné kluby tých majiteľov a tak podobne, ale určite úžasná akcia. Už za sebou máme absolvovaný bezpečnostný briefing ohľadom jazdy na okruhu. Klasika, vlajky, žltá,
červeno-čierna, čiže olej na trati, čiže to sa bude týkať možno mňa. Uvidíme, však BMW, no, čo si budeme vraviť. Ale inak, to som ti nevravil, možno mám trošku tyčky stabilizátora načaté. Tak neviem, či ich nedorazíme dneska. No, veľa... O tom, že ty si zvyknutý trhať kolesa. Jak trhať kolesa? No to... Robiť odklony za jazdu. Meniť kilometru, adaptív. Trochu. A to už bolo načaté, to zase... Nemôžem za všetko. Ak by ste nevedeli, o čom vravíme, tak pozrite si nejaké naše predchádzajúce videá. Je tam video z autokrosu v Příbiciach, z Gumbalkanu, kde sme teda naše Subaru Outback trošku vytunovali mu geometriu. Momentálne je z toho štvorstopé vozidlo, takže určite si kúknite. Vyššia hmotnosť, ale na tom okruhu to vôbec nie je cítiť. Áno, toto je práve tá vec, čo vy, profi jazdci, na aute cítite hneď, my, obyčajní amatéri, si niekedy nevieme ani predstaviť, že aký obrovský rozdiel je to medzi bežným autom, potom takýmto športovým autom a potom tým vašim, čo jazdíte na okruhu. Brzdy a správanie celkovo toho auta je úplne niekde inde. Takže to keby si niekto vyskúšal, tak by pochopil, že je to úplne iný vesmír. Ja ti neviem, tieto fastbacky... Mne sa to nepáči. Ja si neviem pomôcť. Nie je to Bavorak. Ale v tom hatchbacku to vyzerá proste oveľa lepšie. Mám v také nejakej peknej perleťovej fólii. Tak predsa je tu aj Kona Enko. Dobre. Som vravil, že som ho tu nevidel, ale to som len zle pozeral, lebo očividne... Ale tieto kolesa, to sa dávalo do série? Tieto? Nie, však? Neboli to určite. Strašne to tomu sedí a jak tak pozerám, ja mám pocit, že buď tie disky majú ETčko, také ako úplne v sérii by asi mať nemali, alebo sú tam podložky, ale skôr by som povedal, že ETčko diskov. Unlimited. To je to veľmi, veľmi vzácne. Nie, to bolo iné. Toto je také, že iba málo za. Inak akože tá škola šmiku, my aj Jakub to má absolvované a ja, aj vlastne tiež celú dĺžku. Centrum bezpečnej jazdy. Áno, dobre, Centrum bezpečnej jazdy, pardon, ak pozeráte niekto z inštruktorov a takto, tak sorry, ja viem, škola šmiku je zlý názov, je to Centrum bezpečnej jazdy. A zároveň, ak to nemáte absolvované, alebo na tým uvažujete, určite do toho choďte. Za mňa vynikajúco investované peniaze, to vieš asi potvrdiť aj ty. Určite. Že je to výborné, akurát sa pripravte teda na to, že to auto, tá voda, čo tam strieka, tak to auto ostane kompletne flakaté a treba ísť na umývárku, pokiaľ možno čo najskôr a naozaj húbkou to umyť, lebo to nejde z toho dole ani za svet. Ale to je jediná malá nevýhoda podľa mňa tej školy bezpečnej jazdy, sa budem snažiť to nazývať správne. Pozri na tú i30 v červenej, krásna je. i30 červené, no vidíš, skoro ako tvoje. Čiže samozrejme, ako vidíte, nie sú tu len... Zlatica, počkaj, tu si natočíme, lebo to je za mňa asi... V podstate to je jediná Elantra N-Line na Slovensku, ak sa nemýlim. No, takže to má dovezené z Ameriky? Z Kanady. Z Kanady. Lebo tu u nás sa to nepredáva oficiálne, takže toto je... Ale počul som, že náhradné diely sa čaká iba 11 mesiacov. Áno, hej, predný nárazník už není pôvodný a na ňo sa dosť čakalo. No, máme tu teda aj americké auta. Kanadské, dobre, však. Teda ak sa nemýlim, no. Hej. No ale počkaj, Kanada tiež patrí pod Ameriku, to nevravím blbosť zase. Teraz momentálne sú na trati s N-kami. Potom by mali ísť... Budú samozrejme N-ka. Počkaj, ako to bolo rozdelené? N-modely, ne-N-modely a iné značky? Tak nejako, hej. Prvýkrát vytiahnem BMWčko na okruh. Zrovna na Slovakia Ring, kde není z najpomalších, to vôbec. Aj keď je hodnotený ako stredne rýchly, ale za mňa to nie je najpomalšie. No, ale našťastie tu máme Jakuba, ktorý už má absolvovaný ten okruh párkrát, alebo teda jednu session. Jednu 30 minútovku. Tiež inštruktorom, lebo som sa bali sám. Takže Jakub to má absolvované už aj s inštruktorom, takže tentokrát budem sa spoliehať na to, čo sa naučil počas toho a bude to učiť mňa.
Ako ja ten Slovakia Ring, no pred XY rokmi na simulátore som tam najazdil nejakých pár stoviek kôl, ale to je stále simulátor a z mojej osobnej skúsenosti aj z mostu, to ako to vyzerá na simulátore a to ako to je v realite vedia byť rozdielne veci a to čo na simulátore sa môže zdať ako rovinka v reáli nemusí byť ako rovinka. To čo sa tam môže zdať ako relatívne plitká zákruta nemusí byť plitká zákruta. Vie to byť ostrejšie. Takže najlepšie si to skúsiť. Ioniq 9. Ja ti neviem, tento nový Hyundaiácky dizajn, hlavne zo zadu, či už je to toto, alebo Santa Fečko nové, nejak si na to asi potrebujem zvyknúť, alebo čo. Nechcem povedať, že to je škaredé, ale je to možno o zvyku. Aj keď prišla nová M3 s tými žiabrami až po zem, tak mi to vtedy prišlo strašne hnusné a vo finále sa mi to teraz páči. Co? Čau. A akože nie je to škaredé, podľa mňa. Škaredé. No ale presne, ja som si už na to nejako zvykol asi. Ale už keď ju akože vidím niekde, tak už mi to príde, že pekné auto. Ale na začiatku fakt to bolo hnusné, no. Na testovacie jazdy tu býva v podstate široká paleta tých aut, čo je vynikajúce. Môžete si naozaj... Je potrebné pri registrácii si vždycky objednať, na čom pôjdete jazdiť. Máme tu teda od 6 v N-line, Ioniqu, to je takisto N-line. S ním sme, keď sme tu boli zdá sa mi pred 2 rokmi, tak ten sme mali na testovačke. Neviem, ktorý to bol, ale bol to ten najsilnejší Ioniq 6, ale nie Enko. Ale tá najvyššia kilowatáž, to išlo jak nezmysel, akože fakt. Tento model teraz, aby som neklamal, ja nechcem povedať, že jak sa volá, mali sme ho minulý rok zasa na testovačke a mne sa to páčilo. Zvonka sa mi nepáči, dizajnovo nie, ale znútra a tým, jak to jazdí, je to elektro samozrejme, znútra a tým, jak to jazdí, za mňa veľmi dobré autíčko. Ako, nepozeral som cenovku, to je pravda a tak ďalej, lebo nemám v pláne niečo také kupovať, ale z objektívneho hľadiska veľmi príjemné auto, podľa mňa. No a Santa Fečko to sme mali minulý rok, takisto požičané. To vtedy šoférovala priateľka a to bolo takisto, no je to veľký Hyundai Santa Fe, akože čo by na to mohlo byť zle. No okrem, dobre, ten dizajn to je zase subjektívna vec, to nejde mi ani nejako hodnotiť. No a máme tu premiéru Enkových Ioniq 6. To je bez debaty, si myslím. Ďakujem pekne za tieto prvé dojmy, ale teda idem späť k Ríšovi. Ale tak tento volant vyzerá dosť futuristicky. Je to hranaté, milión tlačítok. No, príjemné, že na niektoré veci ostali stále tlačítka, vyhrievanie, klimatizovanie sedadiel a takto. Akože jasné, pôjde to ako nezmysel. O tom absolútne žiadna debata. Tento panel by som očakával na dverách. Je tu a oproti tomu, keď sa pozriem na ten volant, ako sa tvári futuristicky, ako sa tvári moderne a tak ja si neviem pomôcť, ale toto mi sem nezapadá. Ale zase to je subjektívny pocit, to neprináleží mi hodnotiť dizajn. Možno by bolo ale toto madlo sa mi ráta fakt, že gigantický reproduktor, všetko to je madlo a tu nie sú žiadne tlačítka v tých dverách, absolútne nič. Všetko je ovládané. Všetko to, čo býva na dverách, tak je na tejto stredovej konzole. Radičku už majú po novom tie Hyundai takto, pod volantom, takže toto vie byť úplne čisté. Tu máte nabíjanie telefónu. Ako čo sa týka úložných priestorov, za mňa dosť v pohode, pekné nápoje, sem takisto nejaké kľúče blbosti, sem takisto niečo, sem dáte nabíjať telefón. Máme tu USBčka, to už je dneska samozrejmosť. Gigantický displej, to je takisto dneska relatívne bežné. Naozaj pomáhať nám všetkým, ktorí možno nezvyknú na tie elektrické silné autá, aby... No, teraz si dobre? No, asi hej. Aj tu je miesta, akože kolena? Bláznite? Si sem pred seba ešte ruksak dám v pohode. Ale vieš čo povieš, tvoj názor na tento panel s týmto ovládaním stredový, kde sú sťahovanie okien a takto? Ono to má výhodu, že keď ti urve o dvere, tak si stále môžeš stiahnuť okno. Áno, čiže je to veľmi praktické riešenie, páči sa mi tvoje uvažovanie.
Neviem, za mňa je to také, že príde mi to, že to zobrali z nejakých dverí a len to tam proste vložili. Možno to má nejaké dôvody, Ale aspoň to není Peugeot a tie tlačítka sú vedľa seba nejako na Peugeote, že jedno je tu a druhé je tu. hej. A zároveň ja ako veľký fanúšik tlačítok namiesto dotykových displejov, tak je to veľmi pekné, že tie veci, čo potrebuješ, tak si poriešiš. S výnimkou asi klímy, tu asi teplotu musíš prenastavovať digitálne, to sa tam... Asi hej, ale s výnimkou toho máš proste na všetko tlačítko a to je príjemné. 3,2 sekundy z 0 na 100. To boli hodnoty, keď som vyrastal a čítal som o superšportoch, hyperšportoch. To je teritorium hyperšportových aut. Ja chcem ísť na to červeno, to sa mi páči viac. Neboj, domov ťa na ňom pustíme. No, máme tu testovačku Tucsonu. Hell. Čo? Hell. Hybrid electric vehicle. Aha. Toto na tých nových autách nemám rád, že oni väčšine nejako pípajú niečo. A v polovice prípadách nevieš čo. Aj 50 ti pípa. Či mi to je to, či bolo to? Ja inak nechápem, prečo to neurobia tak, že keď to prepneš do nejakého športového režimu alebo niečo, že ti takéto asistenty proste vypne, lebo za mňa je logické, že keď to už dáš do nejakého športu, tak asi nechceš, aby ti to úplne zasahovalo do riadenia a tak podobne. Krásne by bolo mať jeden vlastný custom mod, kde si nastavíš, čo chceš ty. A ten si zapneš po naštartovaní. Aha. No, a to bude asi tým, že mám 2 metre, no. No, ale aj tak ti to vychádza presne to do kolena tou ranou. Ešte taká otázka, že kam ideme? No, podľa mňa už sme celkom akože v prdeli sveta. Takže asi sa môžeme zvrtnúť. Nech teraz už všetky Hyundai tie nové majú toto ovládanie tej prevodovky. A ja som tiež akože na začiatku, keď som prvýkrát do toho sadol, tak trošku som bol zmetený, že čo to mám dávať do hora, do dola, alebo čo s tým robiť. Moja prvá testovačka bola na Ioniq 5, tom 239 kW. No. Som do toho sadol a pozerám, že kde je páka riadiaca. A chalan inštruktor mi hovorí, že to je to isté ako na Mercedese. Tak hovorí, že vyzerám, že mám na Mercedes, keď chodím na Hyundai. Ale hneď mi povedal, kde sa to prepína do športového modu. No, takže aspoň, že tak. A tak to bolo auto, naozaj ten športový mod mal svoje opodstatnenie a to bolo krásne. No ak sa nám to znova podarí to požičať, tak už viem, že zasa Jakub mi bude mlátiť hlavou o opierku pomocou plynového pedálu. Lepšie povedané akcelerátoru v prípade týchto ten Ioniq 9 Aha. Ako za mňa príjemné SUVčko. Neviem, či tomu niečo. Počuť sem. Čo máme ešte čas? Ja? Skúsiť, ako to bere zakrúty a pošmykať sa trochu túto nápravu. Že by si im tam teraz vošiel? No, Ale otvorené. Toto nás čaká zase po obede. Opäť raz. M3 je 90. Chvíľu som myslel, že to je tvoje. Bohužiaľ nie. Ale kolesa sa podobajú dosť. No, toto by bolo krásne, ale kto to má servisovať? Podľa mňa sú tie isté kolesa. Nie, sú tie isté. Podľa mňa sú veľmi podobné tie kolesa. No, vieš čo, lebo teraz pri tých autách, keď si pozrieš príplatkovú výbavu, tak máš na výber, že 2-3 druhy diskov nejakých, maximálne 4. Keď si pozrieš príplatkovú výbavu, alebo aké všetky kolesa a disky sa robili vtedy na tie BMWčka, 30 proste. Od 16 po 19 určite a 20 sa mi zdá, že nie zrovna. Ale to bola úžasná doba na toto, na tie konfigurácie, že fakt tých diskov bolo strašne veľa. Teraz presne proste, prípadne pri nejakých výbavách vám dajú, že tieto kolesa a that's all. Není to aj zmena v tom, že aftermarket je teraz podstatnený ako býval? Že teraz máš 300 výrobcov kolies a kúpiš si aké chceš? A ja si myslím, že aj vtedy to bolo tak, že ten aftermarket bol taký, že tých
Tak ja pamätám tie tuningové zrazy proste z tých spred, no, veľa rokov. Mne to príde jak pred pár rokmi, ale to už... Zistujem, že to tak príde iba mne, realita je iná. Not bad. No, presúvame sa ďalej. Zdravím. Vaše kartičky. Ale jestli majú... No, kartičky máme v kufri druhého auta. Potrebujeme vidieť kartičky. Tak cúvaj. Tak sú vám. Ďakujeme. A asi choď, keď tu nikto nie je, tak choď až na koniec pri tú budku. Hej. A tam ti povie, že si ty skvalifikovaný. Až zatiaľ pôjdeme tak zľahka. Kto tam není, dobre. A široké to tu je jak nešťastie. To by vravel Juri, že stredom chodieval, alebo chodí sa. Poďme, vidíš tú zákrutu teraz? Aha, aj hnusný pocit, kámo. Teraz doľava, čo to dá? No, toto je tá dvojta však. Áno. Späť, aký si často pozeral. Jo. Čiže... nejak na jeden Apex. A, no, neskoro. Už na druhý. To je blbá zákruta. Táto je ostrá, ak sa nemýlim. Áno. Úplne doprava. Ešte kľudne o pol metra ďalej. A už plný plyn. Kľudne skorej. Za horizontom ostré brzdy ľava. Tak presne. 90 stupňová. Myslíme, jak to brzdí? Není to zle? No to je tak tretina z toho, ako to Juri obrzdilo na tej No. M3. To ma poskladalo dole tuto. Opäť, tu som sedel. Tu. A už keď budeš vidieť zakrutu, už plný. A stále plný. Spozeráme, že by to sami asi. Neviem, či to je s nami jedno auto. Tak to je dobré, ja zatiaľ z Peťákov nemám nič. Jedno, nejaký Mercedes som tu videl biely. 170. Vidíme, čo tie gumy znesú. No. Si bol na tom N-Taxi minulý rok? Aha. Práve na základe toho som si ich kúpil. Teraz skúsime, že full brzdy. Až teraz víš, ako máš rezervu ešte. No. Ale nechcem ich úplne týkať. Chápem. Ja by som ich týral, keby som išiel na tvojom aute. No to je mi jasné, nebojeme na tvojom. Asi skúsime ešte jedno v takom lepšom tempe a potom ho asi nechám dochladiť. Fakt no, ono sa to ľahko povie, že využívaj celú šírku tej trate, ale nepríde ti to tak, že... Ja viem, tiež som ho nevyužíval. No, toto bolo pekné. Nevieš, aký to je luxus, že si tu sám. No, ver. Keď ma tu obiehali tie Poršatka, Mustangy a Prosítka bola najslabšia auto, čo tu bola. Teda, po mne.
Ja to na tie dva Apexy neviem. Proste ja som na to debil. 2.18.30 som vravel, že bude, keď pôjdeme. Ja som mal najrýchlejšie 3 minúty 16, tuším kolo. Ty si mal teraz 3.15. Ale s tým, že mne vravel Juro, presne kade ísť. No, že... A boli sme ľahší o 50 kg, 40. Nízka hladina kvapalín do ostrekovačov. Je to preto to išlo tak slabo. No, presne. Boha, keby viem, tak dočapujeme. Na benzínke sme boli. Ale hlavne ja už som potom tam cítil, že brzdy už sú také, že... Len drave. No, že už ten pedál ide tak nepríjemne hlboko. Ježiš, som zvedavý, ako budú vyzerať tie gumy po tomto. No, ten motor... Chladne to, ale aj tak sme cirka na nejakých 110, 115. Olej. Aha. Že 3 kolíčka by si ešte stíhal, keby moc chceš. Skôr to vidím tak na 2. No, asi hej. Práve za to sa snažím ešte schladiť, nech to niečo ešte vydrží. Máme 2 divákov. Hej? Aha. Obidvoch. Takto, máme divákov, obidvoch. No, sústrediť sa, nič nedostať. Presne, teraz som potreboval O2 a... Si predstav, že máš manuál ešte. On sa to nezdá, ale na takomto okruhu to je veľa roboty proste zrazu. Ale je to úplne inak stresujúce, keď si z pohľadu spolu sediaceho, ako keď si šofér. Však To si hovorí, že tu si mohol ísť rýchlejšie, tu si mohol ísť doľava, čo nepridáš. Keby idem, ja idem o 30 pomalšie so svojím. No. Opäť strašne ešte pomalý ten vjazd. No by ešte dosť pomohlo, keby si niekto toto vie. Sadne do tvojho auta, No a ukáže ti. ukáže ti to. No, pekné. Tvrdé tapacíry vám bolia z toho nohy. Tuto som vôbec netriafal. To sa tiež tak pekne dá vyniesť, že... Odráť! Joj, pneumatičky moje, prepáčte! Ale držia jak pri... Ani raz sa nerozsvietilo ESPčko, ani Traxta, nič. Akože to nemá to také kilowaty asi. Ale aspoň viem, že na dobrom asfalte tie gumy v bežnej premávke budú držať veľmi pôsobivo. 150 skúsime. Joj, brzdy, dobre. Olej, no, nie spokojný, ale nevadí. Posledné kolo, ešte máva. Tak to už vravel, že vypustiť už. Hej. Že sa to nezdá, ale za tú pol hodinu spravili sme 3, také 4 v lepšom tempe. No každopádne akože zaujímavá sranda. Musím sa pozrieť na tie pneumatiky, ako vyzerajú.
Nie je to také strašné. A hlavne pozri sa, jak vyzerá zadné koleso. Koľko hodín dozadu si to umýval? 2, 3? Jam. Gumy tiež vyzerajú OK. Gumy len trošku tak jemne požužlané, akože. Aj tlaky asi boli dobré. By ma len tak z prdele zaujímalo, aký je tam tlak teraz. Dáme šebe dole prilbu. Rapel, ak to pozeráš, tak tentokrát som ju mal aj zapnutú, takže môžeš byť spoko. Dával som ich tak na 2.8 a je tam 3.1. Ale čože tie zadné platničky tak išli do hája? Ja som tak rád, že sa nedralo moje auto. Jak drálo, to prosím ťa, to... Ja som mal Toto- predne viacej došľahané. Toto by sa, no veď práve, toto by sa malo diať, keď necháš zapnutú trakčnú kontrolu, lebo ono to robí to, že to pribrzduje to koleso. Čiže ty ideš plným plynom vlastne do brzdiaceho auta. Ale dobre, myslel som, že tie gumy to viacej odserú. Ale zasa mali poriadnu rezervu, Kdeže to auto má limity ďaleko inde než ja. A dokáže veci, čo ja zatiaľ vôbec nedokážem. Akurát toto ma prekvapuje, že my sme už v druhom kole vypli trakčnú aj stabilizáciu, však normálne som podržal to tlačítko. A napriek tomu zadné vyzerá, že oveľa viacej tie platničky trpeli ako pri predných. Ak by ste mi vedeli povedať do komentov, že čím to môže byť, lebo keby bola trakčná zapnutá, tak chápem, ale bola vypnutá akurát tu na konci záchodu, tu som ju už nechal zapnutú a trošku som pridal, že sa rozblikala, ale to mohla byť trakčná stabilizácia, kto vie čo. Koľko spotrebuješ? 10 eur na tých brzdách? No, Rád aký ťa stali viacej. to hej. Ale akože za mňa tie pneumatiky držia, že fakt klobúk dole pred Continentalom. Neviem, povedzte ma názor, ale normálne v tejto farbe, keď to porovnáme, že oni majú byť takéto strieborné, tak v tejto, jak si to nazval? Keby to robil Apple, tak sa to volá, že vesmírna sivá. A asi tak nejak, proste nejaký Space Gray. Keby to bolo v tejto farbe, to by bolo krásne. Ja to ani umývať nejdem vlastne. Ja len ešte potrebujem predné doraziť platničky a... Čak o pol tretej, no. Ale pôsobivé, gumy pôsobivé, akože z auta som príjemne prekvapený. Za mňa fajn, no a hlavne som prekvapený ja sám zo seba, jak to neviem. Jak strašne to neviem, lebo netriafal som Apexy, málo kedy využil celú šírku trate. Nie je to zďaleka tak jednoduché, jak keď sedíš za počítačom a mačkáš tlačítka, alebo si za počítačom a točíš volantom. V tom reáli je to zrazu úplne inde, ale máš pravdu, ako tam fakt investovať, podľa mňa, ak máte tú možnosť, a zaplatiť si inštruktora, aby vám to ukázal, ako sa jazdí, kam, kde, tak... Ale z môjho pohľadu to bolo... Moja babka by zvládla tak šoferovať. Lebo on ti povedal, tu plný, tu doprava, tu sa drž vľavo, tu sa drž vpravo, ty si nemusel rozmýšľať nad traťou. On ti presne povedal, čo máš robiť. No hej, ale takto keď to zisťuješ sám, tak ti to trvá oveľa dlhšie, ako keby prísť na to, že dobre, tie veci, čo ťa on naučí podľa mňa za 10 minút, tak by ti tu trvali 2 hodiny. By som povedal, že skús to sám, potom s inštruktorom, potom znova sám. No, alebo takto, hej. Aby si pochopil, čo vieš, čo ti on poradí a potom to aplikuješ Zistíš, znova. kde máš limity Lebo a... iba s inštruktorom, to je, môžeš zavrieť si oči, on ti povie, kedy máš točiť. Kedy máš brzdiť. Nemusí na tým rozmýšľať. No, lebo on v tom už má ten odhad. Dobre, baterečka nám umiera asi. Ideme sa nahrať? Jo. Takže zatiaľ dávam pauzu, ja vymením baterku, pôjdeme sa napapať. Takže podarilo sa mi tu dokonca ukoristiť podpis Maťa Homolu. Som rád, no. Paradička. No, Jakub tu bol na meraní čoho to? Dĺžky a priemeru a dorazu penisu. Áno. Keď my máme 33.
Tuto, že AG 33. Neviem, či to je v centimetroch, ale v palcoch. Čo ti omerali? Teplomerom? Ale toto je muscle mass a že som viac ako štandard, že mám veľa svaloviny. Neviem síce kde, ale... Takže robia tu v rámci týchto aktivít aj nejaké takéto veci. Teraz nás vlastne čaká čo? O 16. máme potom ešte Centrum bezpečnej jazdy. No a dovtedy... Chceš sa ísť pozrieť na vrtuľníky vojenské? Hej, dovtedy sa pôjdeme pozrieť do toho vojenského múzea, čo tu je. Ja som tam nikdy ešte nebol, to môže byť celkom zaujímavé. A možno by sme stihli aj tie cicky. Mačkovité šelmy, áno, hej, nie, že ideme pozerať nejaké nemravné veci. No, ideme sa pozrieť do toho múzea. Dobrý. Jo, dobre. Tak v tom strip bare, to isté. Favority. Lehký polozávodný kolo. No hej, jaký komfort. 90 mm. Tak neviem, či uvidíte, čo asi videl ten šofér cez toto. To isté ako priemerná žena v búrke. Vypípaj to, lebo to nás rušia na YouTube. Islamský výhľad. Odpustite nám náš nevhodný humor, ale čo už narobíte? Tak zažadne to má. No jasné, to musíš to. Ináč ti to trasie pri 120-ke. 800 gramov železa. Mne strašne dlho trvalo, dokým som pochopil, že vetrieska, ja som to mal za jedno slovo, vieš, že proste vetrieska. A nikdy mi nedochádzalo, že čo to má s trieskou. Až potom som zistil, že to bolo V3S. 800 teda. No čo? Ďakujem, že si mi to vysvetlil. Ani ty si nevedel? Doteraz nie. Nie? A V3SK áno. No, V3SK, čiže V3SK. To je riadny Človek sa kolos. učí celý život. Toto v Eurovej len tak nezaparkuješ. Toto si z nejakej hry pamätám. Nejaký Call of Duty alebo Medal of Honor. Počkať, toto auto si pamätám čo sme to hrávali, Medrunner alebo Snowrunner alebo niečo také. Ale to je gigantické, mne to v tej hre prišlo ako také akože... Auto. Také auto, vieš, ale keď teraz vedľa toho stojíš, že... To má... No ty si nižší, jak je kapota. No, ale teče z tomu z differa kvôlej. To je len stratové mazanie, aby to nehrdzavelo. Vieš, to... Aj v BMW to tak vymysleli. A čo sa vlastne máže motor aj zvonku. Áno, áno, presne. Aký si myslíš, že to má objem? Objem motora? Dobre, skúsim dať, že kvalifikovaný odhad. 16 litrov? 14,8. Výkon? 100 kW. 132 až 150. Čiže toto je vlastne 10 razy väčší motor, má výkon celkom moje auto. Áno, áno. Akurát, že krúťak si pozri. Jak sa volá No. nemecký DJ, čo hrával koncentráku? Zase ďalšia vec, čo budem musieť vystrihnúť. Ale daj. MG42? To je 55-ka. Nie, že by som to poznal, ja to čítam z týchto oných. Keby si dával Warthanger, tak vieš, že sú to štvorkové tanky za Rusov. No, to je pravda, mňa tie vojenské hry vždycky tak nejak akože obchádzali. A v tej hre to nevyzerá také veľké. K tomu vravím komfortné spanie, človeče. A to sa sťažujem, že s priateľkou máme 180 posteľ. Ešte počúvaj, na túto posteľ, keby si... to je presne taká pretekárska pre mňa, vieš, že som pretekal z jednej strany, z druhej strany, keby si na to lahnem. A to je taká, že keby padneš z postele, padneš z oboch strán. No, naraz. A
Ja som riešil, ako napravím bicykel do auta, do hatchbacku. Tu to vyriešili prakticky, vidíš. Ani guľu nepotrebuješ, aby si bicykel odviezol. No tak to voľa, kedy vyzeral food truck. Ja mám pocit, že ja doma miesím cesto v miske, čo je veľká ako táto naberačka. Keď to človek takto vidí naživo, tak to sú strašné kolosy. To odnesieš do zberných surovín, tak si kúpiš dom. Keď človeče, akože je tu ten nápis, nedotýkajte sa prosím vystavených exponátov, ale ja si nemyslím, že sa boja, že to poškriabeš. Aj by som zamachol a povedal, že je DPDčko, ale neviem, či sa tak naozaj volalo a keď to bude na videu, tak budem za debila. A tak sa nemýlim, má to ten istý kaliber ako musím. A možno sa mýlim. To s tým tanierom hore? Som že zásobník. Keď viete mi povedať, prečo sme v historickom múzeu a ja prisahám, že tieto lavice sme mali na základnej škole? Tie stoličky sme mali v tej farbe aj s tými modrými, zelenými. Presne tieto stoličky sme mali na základnej škole. Prečo je to v múzeu? Sme tak starí. Je tu tá šanca. No. Tak toto je krásavica. Originálne vozidlo z filmu Rabaka. No to som bohužiaľ nevidel. My sme dostatočne starí na to, aby lavice z našej základnej školy boli v múzeu, ale nie sme dostatočne starí na to, aby sme pozerali tento film o Eláne. Tak toto je originál z toho filmu. To akože keby si chcel grilovať alebo tak, že ak by ste niekto vedeli, prečo so sebou nosili také drevo, tak kľudne nám dajte vedieť dokumentov, to by ma zaujímalo. Jakub, v porovnaní s malou helikoptérou, v porovnaní s veľkou helikoptérou. No takže výlet do toho vojenského múzea máme za sebou, za mňa celkom fajn, prečo nie? Ak tu náhodou budete, tak určite tam skočte. No a teraz ideme ešte pozrieť ten Malkia, jak sa to volá? Valkyra. Ideme pozrieť cicky. Čo je už pešák? To som ešte nikdy nevidela. Korytnák. Nechceš vidieť zvieratka? Čo vy dvoje, bude fight? Mne sa nepáči, že oni sú strašne inteligentné, ona keď tak na teba pozerá, ona si niečo o tebe myslí. Čo aj tento vyzerá jak robotník po nočnom proste. Serus, brácho. Čo tie borci? Normálne sme celkom prekvapení, že je to tu dosť veľké, ako... Sem keď pôjdete, tak určite si na to vyčlente viac jak my, že 10 minút. Boris, tak vyzerá Jaguar. Tak vyzerá Jaguar, keď je na 2 týždne u babky. Čo, ten tiež vyzerá ako po nočnej? Čo, ty si to ráno prehnal s kofeínom, podľa mňa. Ona opluje. Máme to behané, aspoň tak zrýchla. A fakt pekné. Doporučujem. Tak, v prvom kole najskôr malá ukážka, čo od vás budeme chcieť, aby ste teda si každý užili nedotáčavý šmík, rýchlejší nájazd, natočím kolesa do zákruty a auto v podstate ide von z bielej plochy. Poďme na BMW, vchádzame tiež pri kuželi a poďme. Poď, dobrá rýchlosť. Poď ešte, to je ono na popredku.
Poďme. Dobre. OK. Mirko, zareagujem, ty má väčšiu pravdepodobnosť zostať vo svojom prúhu. Dobre, nerobme nič volantom, držme ho len. Predal to, nepozerám sa kam chcem ísť, základná chyba. Takže skúsme sa pozerať tak, kde chcem ísť. Trošku nám tam bude zavádzať tá kamera, ale to je presne to miesto, kde sa pozerám. A zrazu už tie prejazdy začínajú mať trošku viac zmyslu. Tak, cez bočné okno, to je ono. Dobre, máme takú malú ochutnávku nedotáčavého šmiku. Presunieme sa na rovinku. Tam si vyskúšame nejaké to brzdenie a nejaký slalomík. Len toto nechce moc chodiť nedotáčavo. Niekedy to No, fakt preženieš, ale videl si, ako náhle som začal pridávať, že som chcel ísť nedotáčavo, tak ten zadok, aj keď je všetko pozapínané. Začneme slalomom, takže poprosím ruky nachystať do polohy od 3/4 na 3. Ideálna rýchlosť prejazdu v slalome je okolo 30 km za hodinu. Čo od vás budem chcieť? Plynulé pohyby s volantom, žiadne trhanie, žiadne škobanie, plynulé prenášanie váhy z jednej strany na druhú. A už trháme volantom, už jak kočíš na koči. Páni, teraz to je pekné, teraz sme rýchli. Nie si to je o tom, že keď trhám volantom, tak som rýchly. Občas treba precítiť, čo to auto chce odo mňa. Plynulý. Úplne najhoršie je, keď mi zasiahne do toho elektronika. Vtedy viem, že už som v podstate na tom veľmi zle. Už som niečo pohnojil. Čím skôr začnem točiť, tým mám viac času pred tým ďalším kuželom. Oveľa krajšia jazda teraz na BMW. Keby sme zobrali stopky, možno aj rýchlejšia. Toto je ono. Poď. Tak, 57, 12 metrov, fajn. Dobre, brzdenie na suchu máme zvládnuté. To isté BMW, poďme 60-ka, bránka, ktorá je najviac vpravo od vás. Poďme. 60-ka, ani o kilometr viac, poďme. A brzda, drž. Tak, brzdový asistent bliká, 44 metrov a to sme ešte išli len 56. A čo si ešte vyskúšame? Dva rozdielne povrchy, čiže pôjdeme do strednej bránky, to bude posledná vec, ktorú vyskúšame. Stredná bránka, to je ono. Poďme. A brzda. Tak, pôjdeme toto isté, ale pred tými kuželmi pustíte ruky, dáte ruky hore a budete len brzdiť. Uvidíme, ak si s tým poradia auta, ako si s tým poradí elektronika. Poďme, ruky hore a brzda. Tak, krásne si to auto došteluje na konci, keď už ABS-ko vlastne prestáva fungovať, mierne sa to auto vychýlilo. Poďme na BMW. Odvážne. Napriek tomu, že tá rýchlosť nebola až taká veľká, tak tou technikou sme to úplne nezvládli. V ďalších jazdách si povieme, ako sa s tým dá vybabrať. Poďme na BMW. Jemné ruky. Rýchlosť 30, tá bude dobrá. A poďme. Brzda, točím. Tak, a na druhú stranu. Tak, ešte malinko, keď sa budeme vrácať, ešte malinko jemnejšie s tým volantom, ale toto bola oveľa krajšia jazda. Poďme na Marte, môžeme ísť. Poďme, skúsme 35, uvidíme, či sa nám to podarí vyskladať. Brzda, točím. Malinko pomalšie. Brzdím. Tak. 57, to už sme prepálili,
Uvidíme 35-ke. Tak, jemne, aj tesne. No, veľa pohybov na volante. To auto sa dá vedieť hneď. A to som sa snažil ísť pomaly tým volantom, ale... Športové gumy, oni zase na tom mokre tak dobre nedržia. A tam s nimi treba fakt akože zvažovať každé jedno to natočenie. Malinko viac to natočíš a máš problém, hej. Čiže tu naozaj musíš, centimeter rozhoduje o tom, či to bude dobre, alebo to nebude dobre. Jemnúčko. Tak, ešte malinko to chcelo do toho proti smeru, ale dobre, ako poď seba záchoví to malinko. Zasekol. Brzda, jemnúčko, tak. A na druhú. Držím. Tak, netreba, keď to auto začne tancovať, malinko sa toho zbavím tým, že vyrovnám ten volant. Stratím tú pretáčavosť a môžem sa sústrediť na niečo iné. Počkáme, zastavme na vážne, dáme si len prejazd zákrutov, čiže pôjdete v pravom jazdnom pruhu a vašou úlohou bude včas si nabrzdiť do tej zákruty a uvidíte, že či ste reagovali dostatočne včas, alebo bolo treba ísť trošku skorej na tú brzdu. No, tu sme išli, že limit, ešte skúsme ísť malinko rýchlejšie v ďalšej jazde. Poďme na vás, ne? Predchádzajúca jazda bola pekne, poďme, trošku si naložme. Malinko, poďme, rýchlejšie, sledujme, jak sa to bude meniť. No, sa zmenilo. Na BMW môžeme tak jemne poštekliť plyn v tej zákrute, ale jemne. A užijeme si ten výjazd tej zákruty. Rozumiem. Takže dobrý timing, naplánujme si brzdenie a potom... Teraz zase prejdeš chrbtom, takým krásnym kufrom. tanečným krokom vidíme von z tej bielej plochy. Môžeme. Nebudeme prudkí na tom plyne, užijeme si to. Hovoril som, že jemnejšie, chlapi, tak krásne ladne bokom by to išlo na BMW, takže poďme. A krásnym tanečným valčíkovým krokom von z tej bielej plochy. To šmíka, netreba tomu veľa naložiť. Tak, pekne. Cink. Ešte aj na presnosť, no nechlapáči páni. Dobre, takže užili sme si trošku aj zábavy a v podstate dostali sme sa nakoniec. Taká malá ochutnávka toho, čo tu my v centre máme. A darmo furt človek zistil, že sa má ešte čo Dobre, učiť. poďte so mnou pomalinky. Ja, díky moc. No, čiže až tak som sa nevyznamenal, skoro som zrazil inštruktora. Každopádne odporúčam, ak máte možnosť sem niekedy prísť, tak určite aj plnohodnotný kurz, aj s tou teóriou. Možno sa to niekomu zdá ako blbosť, že absolvovať nejakú teóriu, ale fakt aj tam sa človek vie dozvedieť dosť užitočného a tá praktická skúška, toto bola len veľmi rýchla ochutnávka toho. V reáli sa to jazdí celé po obede a určite vám to odporúčam. Nech si myslíte, že ste akýkoľvek dobrý šofér, tu zistíte, že nemáte tak rýchle ruky, že to neviete tak dobre a to sme stále nešli vlastne ten modul s tou odtrhovou plošinou, kde je pretáčavý šmyk. A už keď sme to boli aj s Lenkou a dovolil mi driftovať aj na tom kruhu, tak tam si tiež pamätám, že prvé dva pokusy ťukol som po plyne, hneď ma pretáčalo. Máš tam nejaký športový mod? Že máš plyn taký viacej... V tom športe, v tej prevodovke. Lebo je to jednoduchšie, keď máš práve že ten ekomod zapnutý nejaký, ale normálny, že ten plyn ti toľko nepridá, keď máš... Hej, v klasickom Dčku je to podľa mňa také viacej letargická tá reakcia.
Neviem, či to je tým, že proste je tam vyšší zaradený prevod a tá atmosféra, ako náhle už má otáčky, tak reaguje oveľa ostrejšie ako v nízkych. Ale mám podozrenie, že keď tam je sport režim, tak to reaguje ako keby ostrejšie na tej prevodovke, lebo inak tam už není moc čo nastaviť, to je ešte, však to není žiadne športové auto, to je rýchlejší rodinný kombík stále. To až MK sú akože športové auta, seriózne. Ďakujeme Marekovi Kopčovi, riaditeľovi marketingovému, ktorý od začiatku s nami pri tom stojí, pánovi generálnemu riaditeľovi Ľudskej Hrašnovej a celému nielen marketingu, ale Hyundai Slovensko. Pipka, je to tvoje. Ja len teda poviem, že nás na cestách chránia vaše autá, keď sa vydávame naprieč Slovenskom, edukovať, rozprávať, byť sa za liečbu, byť sa za dostupnú správnu diagnostiku, všetko, čo s tým súvisí. Tak my sme takto oblečené do vašich, alebo oblečení, lebo máme aj pánov, do vašich krásnych aut. Niektorí z vás svoje veľké srdcia obliekli do týchto tričiek, niektorí do symbolických iných vecí a mnohí z vás do dobrého pocitu. A ja sa chcem pripojiť k Janke a povedať veľké ďakujem. A my teda tieto naše trička máme aj, používame ich často v tých behoch, kedy bežíme za niekoho. A ja to mám tiež tak osobne a viem, že aj mnohí naši blízky, že keď už mám pocit, že už nevládzem, či už na tej trati, na ktorej bežím, alebo niekedy aj v obyčajnom živote, tak si vtedy poviem, že bežím pre, alebo bežím za a to mi pomáha. My pobežíme teraz aj vďaka vám a ak vy budete mať pocit niekedy, že ako sa hovorí, riete nosom v zemi, tak si spomente na nás, spomente si na našich onkologických pacientov, našich dobrovoľníkov v super kondícii, ako to oni dávajú a verte mi, že aj vám sa pôjde trošku lepšie a trošku ľahšie. Ďakujeme pekne. Ďakujeme krásne a predsa len ešte by som poprosil aj Mareka Kopča o takéto záverečné slova. Ja by som chcel ešte pozvať k nám pána Štefana Domika. Ja viem, že to nemáš rád, ale just. Poviem prečo, pretože drvivá väčšina zákazníkov, ktorí sa zúčastnili tu, sú z klubu Hyundai Klub Slovensko, o ktorých sa stará práve Štefan a Patrik Fázik hlavne. Takže veľmi pekne ďakujeme, viem, že tebe na tom záleží, aby sa vyzbieralo čo najviacej zdrojov pre rakovine. Takže Štefan, takisto veľmi pekne ďakujeme, bez teba by to nebolo to, čo to je. Takže ceníme si každú 1 euro a všetkých z vás. Takže Štefan, môže sa odfotiť aj ty s tým šekom. Výborné, takže suma 3880 eur putuje na skvelý účel priateľom do organizácie Nie rakovine. My ešte raz dáme obrovský potlesk, predsa len tí, čo sme vydržali až do konca, si zaslúžime aj zatleskať sami sebe, že sme to takto zvládli a celý deň pod názvom Môj deň z Hyundai máme úspešne za sebou. Ďakujem krásne. Takže máme za sebou teda Môj deň z Hyundai, alebo z časti aj Môj deň z BMW. Ako ste videli, tak nebolo to len tak pre srandu a zabaviť sa, ale zbierali sa tam aj peniažky pre dobrú vec. A to konkrétne pre organizáciu Nie rakovine. Podarilo sa vyzbierať minulý rok okolo 3000 eur, ak si správne pamätám, tento rok dokonca 3880, ak si dobre pamätám, takže má to svoj účel, čiže ak máte Hyundai alebo ak máte nejakého kamaráta s Hyundaiom, tak určite sledujte stránku Hyundai Slovensko alebo aj Hyundai Klub na Facebooku. Určite budúci rok tam takisto zverejnia, keď sa bude dať prihlásiť na túto akciu a jednoznačne vám to odporúčam. Jakub ten už vyrazil, ja teda mierim tiež domov, respektíve na umývárku ešte zmyť ten vodný kameň z toho auta, z toho centra bezpečnej jazdy. Každopádne vynikajúco strávený deň, dneska aj vyšlo pekné počasíčko, nebolo až tak horúco, bolo relatívne príjemne, takže za mňa veľká paráda, jednoznačne odporúčam, no a vidíme sa zase niekedy na budúce. Majte sa, držte sa, čaute.